Od podujatia obstarali slovenské fitnessky, ktoré opäť potvrdili, že pod Tatrami sa o tento šport nemusíme obávať. Príkladom toho je aj mladá, ešte len 16-ročná juniorka Barbora Buncáková z klubu Fortuna Trnava. Jej voľná zostava upútala prítomných divákov a napokon skončila v kategórii nad 167 cm na nepopulárnom 4. mieste. Jej čas však určite príde.